V rámci projektu Knižnica plná zážitkov zorganizovala naša knižnica ďalšiu besedu so spisovateľkou. Tentokrát to bola Zuzana Kubašáková, ktorá je autorkou viacerých kníh pre deti. Iniciatíva vyšla priamo od pedagógov materskej školy, ktorí už pred dávnejším časom poprosili zamestnancov knižnice, či by boli schopní sprostredkovať besedu práve s pani Kubašákovou. Tak pani Zuzanu Kubašákovú sme si pozvali aj z toho dôvodu, že ešte minulý rok sme mali takú požiadavku od škôlky, že či by bolo možné zavolať túto spisovateľku, a keďže sme sa zapojili do projektu a získali sme teda tú podporu z fondu na podporu umenia, tak sme sa rozhodli, že oslovíme aj túto pani spisovateľku a vlastne prinesieme ju sem do Krupiny a vlastne jej tvorba je určená teda hlavne pre deti z materskej školy, tak to bol hlavný dôvod. Nápad písať knihy sa u autorky zrodil práve pri výchove jej vlastných detí. A čo bol ten podnet napísať tú prvú knihu? No, to bol môj syn a ten čas, keď išiel do škôlky a ja som si povedala, že teda zapíšem príbehy, ktoré sme si vymýšľali doma, keď bol ešte maličký, aby sa na ní nezabudlo. Až neskôr z toho nápadu vznikol nápad teda premeniť tie spísané príbehy na knihu. Inšpirujú ma samotné deti a ich detský svet a potom aj moja fantázia, kde sa to tak nejak pozliepa, pospája a vznikne z toho príbeh. Chodíte možno častejšie takto na besedy? Ako sa vám páčilo práve tu v Krupine? A tu v Krupine sa mi páčilo veľmi, detičky boli zlaté, bezprostredné, hravé a s deťmi pracujem aj vlastne ako knihovník, alebo pracujem ako knihovník vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča a je to takmer na dennej báze, že mám deti a rozprávame sa teda nie o mojich knihách, ale aj o knihách iných spisovateľov, ale vždy je to samozrejme čest, keď dostanem pozvanie besedovať o tých mojich knihách, čo sa stalo práve teraz, takže ďakujem veľmi pekne za príležitosť a pozvanie. Autorka počas besedy prednesla krátke úryvky zo svojich kníh, ale rovnako aj deti zapájala do rôznych aktivít. Práve vďaka tejto kombinácii sa deti počas besedy určite nenudili. Knižnica plánuje v tomto školskom roku ešte jednu besedu, po ktorej bude nasledovať letná prestávka. Tak najbližšie plánujeme ešte koncom júna, 25. júna, besedu alebo taký hudobno-literárny program Braňa Jobusa, ktorý príde. Táto akcia bude v Domčeku, v centre voľného času a tiež budú tam dva vstupy, tak verím, že sa tam stretneme. A potom ešte v lete plánujeme také podujatie pre deti, to už to tradičné, čo zvykneme v knižnici mávať, kde budú rôzne aktivity spojené aj s čítaním pre deti.